4:40 ráno, budík bol 3:30. Je sa mi veľmi dobre, možno to povolí, možno sa tá bolesť stupňovať nebude, veľká pravdepodobnosť, že to otočím. OK, oficiálne je dobojované. Zvládnu dvaja amatéri, hobbycyklisti Salcku 200 km a 7000 výškových metrov. S Maťom sme sa prihlásili na Salcku, na trasu A, ktorá je má 200 km a nejakých 6,5 tisíca výškových. 6,5 tisíc výškových, s tým, že sme sa tam prihlásili spontánne. Vlastne rozoberali sme to, keď sme mali spolu výjazd, že prečo sme sa tam prihlásili a tak ďalej. Urobili sme si takú výzvu. Týždeň pred Salckou som mal pár problémov. Prvý problém bol ten, že mi vystrelilo gufero. Hneď som písal Maťovi, že ako to ohrozí Salcku a tak ďalej, ale keďže Maťo si servisuje vidlicu sám a dokonca aj damper si to servisoval, tak tam nebol žiaden problém, alebo teda nebol žiaden problém. Deň pred odchodom, teda vo štvrtok, mi Maťo vidlicu zoservisoval, dali sme to dokopy. Druhá vec, bolela ma šľacha na ľavom kolene, nedal som celý výjazd, ktorý som mal naplánovaný. V predložilom videu som to spomínal, keď som chcel ísť nejakých cez 200 km, dal som iba 160, lebo ma to tak bolelo, že už som jednoducho nechcel ísť ďalej, pretože som vedel, že mám Salcku. A na ďalšej strane, alebo na druhej strane, nechcel som si to nejakým extrémnym spôsobom preťažiť, chcel som sa pripraviť a dal som tomu pokoj tak týždeň a pol. Maťo, ty si ako natrénovaný, v akej situácii si bol týždeň dozadu? Teraz nie žiadne výhovorky, ale jednoducho fakty. Asi mal som trochu problém so spánkom, nedarilo sa mi spať, akože v noci som sa budil. Neviem ani nejak extra prečo a asi sa to podpísalo možno na celkom stave. A cítil si nejakú nervozitu pred tou Salckou? Určite hej, malo to vplyv. A ešte som hrdlo ma bolo z klímy z práce, tiež akože mňa pridalo nejaké celkovej pohode. Jasné, ale tak boli sme ready, všetko sme nachystali. Nejak sme to doklepali. Jasné, nepovieme ešte, či sme to zvládli alebo nie, ale teraz si môžeš pozrieť vlastne, ako sme došli na obytko, nejaký náš pokec, potom sme išli na bike check, kde vlastne nám museli zoservisovať bike, stav platničiek a tak ďalej a tak ďalej. A potom sme išli na to. Sme na obytku, akurát v Hallštate, ako sa cítiš? Mimochodom je piatok, deň pred Salckou, 16:30. Čo nás čaká a ako sa cítiš? Cítim sa asi viac menej v pohode. Mal som týždeň problémy trochu s hrdlom kvôli klimatizácii z práce, ale nejak sa to asi snáď vyriešilo. No a počasie je pekné. Na to, ako hlasuje dneska pršia, tak vyzerá, že asi ani nepršalo. A malo byť 15 mm malo padnúť zajtra? Často sa to menilo. Takže boli 15, 5, potom zase 10 a tak podľa poslednej predpovede tuším 4 mm, tak to by malo byť snáď v pohode. No a nevieme, alebo teda ja neviem, ale asi ani ty, keď sme sa bavili, že čo si obliecť, lebo vyzeralo to tak, že tu bude brutálna zima, prietrž mračien, bude proste pršať, tak som si zobral v podstate všetko, čo mám, aj náhradné dlhoprstové rukavice, takisto aj bundu nepremokavú, ktorú som ešte písal do Silviny, že nech mi pošlú rýchlo, že za čo im ďakujem, že aby som mal výbavu na preteky, ale možno som to trošku prestrelil s tým, ja neviem, absolútne neviem, ako to nejakým spôsobom nachystať, že čo si zobrať, mám návleky na ruky, na kolena. Maťo, ty si tu bol minulé, takže aké to bolo? No neviem, na tej boli iné podmienky, nepršalo, takže v podstate nehlasí pršať, takže to je iné trochu. A ako to predpokladáš, že ako sa chceš zajtra obliecť? Neviem, ešte večer uvidíme, ale ja si zoberiem minimálne vestu alebo bundu. Nahážem to na všetko na kopu a keď sa mi to bude zdať veľa, tak budem z toho škrtať. Nie. Dobre, a teraz ideme kam? Teraz ideme z Hallštatu. Z Hallštatu pôjdeme do Bad Goisernu. Čo je 11 kilometrov. Tak nejak, na bike check. Potom dostaneme štartové čísla a pôjdeme nazad. Nejakú večeru dáme, potraviny a tak ďalej. Ale ešte som chcel povedať, že vlastne zajtra ráno sme mali v pláne ísť autom a niekde zaparkovať.
ale asi pôjdeme na bajkoch, to tak vyzerá, že? Zatiaľ tak vyzerá. Uvidíme, že Pokiaľ to dneska bude v poriadku všetko. koľko dnes bude trvať tá cesta, ak to bude pol hodinka, tak kým sme naložili bajky do auta, niekde zaparkovali, tak si myslím, že to bude OK, ale ako o 4:00 sa mi nechce, alebo 4:30, alebo kedy ísť. No. Čo už? Nič nám nezostáva v podstate. Dobre, a ideme teraz do Bad Goisernu, tam dáme nejaké pocity, že vlastne čo a ako sa cítime a potom už vidíš, vlastne, alebo ty už uvidíš, že aké to bude zajtra. Ja som strašne aj teraz som Maťovi hovoril mimo kameru, že že ten divák to bude vidieť, že či sme to my reálne zvládli alebo nie. A ešte sa to ani nestalo, že nás to iba čaká, vieš, zajtra. Že to bude úlet, že ja vôbec ani neviem, na čom som aj s tou šlachou, že vieš, že keby všetko išlo podľa plánu, ale ešte Maťo mi včera servisoval vidlicu vlastne, lebo že v nedeľu som ju proste guferom mi strelilo, tak sme vymenili tesnenia v airshafte, alebo ty si vymenil. Takže všetky okolnosti hrali proti, ale vyzerá to zatiaľ dobre. Uvidíme, dneska zistíme, či to funguje. Povedz to, čo si hovoril s tým ranným výjazdom. No, že mi teraz napadlo, že bude tma asi a nemáme blikačky, že či to je dobrý nápad. No a čo, ako to hodnotíš, hej, ako to urobíme? Neviem, ešte to prehodnotíme asi. Ešte ti idem ukázať moju výbavu, čo mám nastavené, alebo teda nachystané na zajtra. Silvíny, všetko od Silvíny, samozrejme, dres, potom tielko, ktoré si dám pod dres, to je brutálne. To mi sedí aj keď si dávam nejakú chráničovú vestu v bikeparkoch. Potom nohavice Besta. Neviem, že či si mám tú vestu dať, alebo nie. Zatiaľ, alebo doteraz sme riešili, že áno, uvidíme ešte tú predpoveď, prípadne možno ešte ráno to upravíme, lebo v kuse sa to mení, za posledné 2 dní sa to asi 3-krát zmenilo. Takisto tu mám 2 bundy, iba takú tenšiu a potom vlastne normálne nepremokavú, čiže to taktiež, asi si zoberiem tú nepremokavú, návleky na ruky, na nohy, potom tu mám rukavice, klasické, bezprstové, a potom tu mám normálne prstové, ktoré sú ešte aj zateplené. A nechcem to ani prepáliť, ale nechcem to určite podceniť. A potom, čo sa týka výživy, tak tu mám Endorphin Nutrition. To znamená, že tyčinky, samozrejme gély, jonťák, potom Recovery Fuel po pretekoch, čo si dám. A magnéziové šoty, keď pôjde do tuhého, keď budem dostávať nejaké krče. Takže dúfam, že tie nebudem musieť použiť, ale pre istotu si ich beriem. Tyčinky sú super, rôzne príchute, takže to viem striedať a takisto aj gély. Prvýkrát na bajku po asi týždni, čo som si dával dokopy šlachu a zajtra nás čaká sádzka 200 km, 7000 výškových. Bajky máme ready, ideme akurát na bike check a na prihlásenie. Takže no, ja som zvedavý velice, že aké to vôbec bude. Nemám vôbec žiadne očakávania. Zajtra nás to čaká. Maťo, ako sa cítiš? Akorát sme si boli po čísla, tá atmosféra, všade normálne celá dedina tým žije, ako si ty hovoril, čo sme sa bavili. Takže ako sa cítiš? No, ako mám taký trochu rozhodený žalúdok, takže uvidíme, aké to zajtra bude. Asi trochu zo stresu, ale neviem, napätie. Ja som zvedavý, že čo tá šlacha mňa začala trošku, neviem, či ju cítim, alebo či je to iba také, že si to namýšľam. Ale to je jedno, no proste vyspíme sa, zajtra ideme do toho a vidíme sa v cieli, veríme. Takže ideme dať ešte ľahkú večeru a fičíme. Nastaviť trochu bajky a nachystať si veci. Budík o 4:00 ráno. No to skoro je určite. Ty kokos, to bude bomba. Máme 4:40 ráno, budík bol 3:30. Takže nič moc. Je mi tak akurát, že mi je aj zima, keď stojím, tak tu už šlapem do kopca 10 minút do štartu. Maťo sa necíti dobre, nevyspal sa, predtým mal nejaké črevné veci. Neviem, či nebol chorý, takže proste povedal ráno, že to nebude siliť. Tak je to len na mne dnes. Mal by som reprezentovať našu skupinu 2 jazdcov, našu dvojicu. Takže urobím preto všetko, ale beriem to tak športovo, aj keď tuto sú všetci premotivovaní teraz a ja, ale beriem to tak športovo, že si poviem proste, že nezoderiem sa tu úplne, hej, že ak by to proste nevydalo, tak bohužiaľ
Cítim sa dobre, ale ak ma bude bolieť tá šľacha, tak sa na to vykašlem a idem s tým do toho, že proste to celé odjazdiť. Tak sa vidíme. Wie seid ihr drauf heute? Ja som zvedavý. OK, máme prvých 600 výškových. Ide sa mi veľmi dobre. Tep, všetko super. Ale začínam cítiť, alebo nie začínam, cítim tú šľachu. Namotivovaný som extrémne, ale zdravie si pokaziť nejdem. To je prvoradé. Nie je to, že či dojdem do cieľa alebo nie. Bez ohľadu na to, že niekto písal, že by nestavil ani 20 centov na mne, je mi to úplne jedno. Proste je to moja jazda, môj svet. Takže ako je mi ľúto to povedať, ale nevyzerá to nádejne. Ale nevzdávam to, možno to povolí, možno sa tá bolesť stupňovať nebude. Uvidíme. Zatiaľ idem podľa plánu. Tisíc výškových a boli to dosť. Boli to ako naposledy po 3000. 3,5 výškových som na tom dal minule. Tú jazdu, čo som skončil skôr. Nevidím to absolútne nádejne. Pekné prostredie, hlava namotivovaná, ale nebudem si klamať, že dám to aj cez bolesť. Proste dnešok mi asi nie je súdený, alebo tento rok musím ísť aj v stoji, aby tá šľacha si nejak oddychla. Serie ma to.
Ty kokos. To sú také bolesti. To nemá absolútne význam. Šlape sa mi dobre a zrazu proste to začne trpnúť, strieľať mi to do celého stehna. Vidím tento kopec hore, ešte nejakých 100 výškových, zídem dole a končím. Pred 20 minútami som mal takú optimistickú náladu. Pravím si, dobre, nebolí to až tak, pohoda. Potom som zašlapol silnejšie do pedála. Zrazu totálna bolesť. Neoplatí sa to. Urobil som chybu, že som si to nedal dokopy. Dobrý zážitok minimálne, ale neviem, či som v tom stave, akom som bol, mal toto podstúpiť. Ako nič sa nedeje, mňa to tu baví, teším sa z toho, ale nepôjdem sa zrakviť a fakt ma to obmedzuje. Aktuálne ma to tak bolí, že ľavá noha je iba zacaknutá v pedáli a šlapem pravou. Musím nazjazdovať nejakých neviem koľko výškových a potom sa odpájam. OK, oficiálne je dobojovaná. Už proste som ani nevedel moc pretočiť ľavý pedál. Zbytočne som, no to je jedno už teraz, či poviem, že zbytočne som sem išiel alebo nie. Neviem, je mi to jedno teraz. Končím, toto je ono. Povieme si niečo neskôr. Tieto videá natáčam iba pre teba, ak máš záujem o viac obsahu takto z pretekov, ktoré nemusia byť vždy úspešné, aj to je cyklistická realita, môžeš mi dať odber. Je zadarmo, trvá to 5 alebo 10 sekúnd a mňa to bude motivovať do ďalších takýchto videí. Ďakujem ti a poďme späť na obsah. A teraz si videl vlastne, že ako to skončilo. Takže akože ja sa cítim dosť zle, alebo nie zle, cítim sa dobre, že veľmi som rád, že sme do toho išli spoločne, že sme tu, že sme namotivovaní, alebo teda videli sme ten štart a tak ďalej, ale okolnosti to tak zariadili, že ani ja, ani ty sme to nedali. Ja som dokonca ani neštartoval, pretože som noci, nepodarilo sa mi zaspať a celú noc som bol hore. To znamená, že nespal si ani nič som nezaspal. Ani 20 minút? To neviem, akože, ale myslím si, že nie, ako nemám žiadne hodinky, takže by som si to meral. Ale... A prečo si nechcel ísť v tejto situácii? Bola ma hlava, cítil som celkovú únavu, akože to by bolo zbytočné hrotenie a nemá to zmysel siliť. Ono je to aj také racionálne rozhodnutie,
že vlastne je to 200 km, 7 výškových alebo 6,5, neviem, nebol som to ešte celé, ale ide o to, že vlastne rozbiť sa niekde by asi nedávalo zmysel. Ja som do toho išiel s tým, že som bol na to ready, viac menej. Ešte Maťo tým, že vlastne neštartoval, tak ma odviezol do Bad Goisernu a tak ďalej. Bol som úplne že namotivovaný, ešte si vravím, že nemôžem to prepáliť a mal som aj rozumné tepy. Jednoducho všetko išlo podľa plánu. Ten štart je za mňa niečo neskutočné, ako tam tie ohne šľahali okolo, ako tam bolo milión riderov, fakt motivácia, všetci ťa podporujú a tak ďalej, že je to brutálne. Normálne som mal zimomriavky, ako som išiel, ale bol som niekde na konci a vravel som si, že nemôžem to proste prepalovať, nemôžem ísť nejaké bomby, tak som išiel s kľudom. Po asi pol hodine alebo hodine, je to aj vo videu vlastne, nejakých 600 výškových metroch, som začal cítiť, že ma tá šľacha opäť začína bolieť. Vravel som si, že dobre, nič sa nedeje, proste zvládnem to celé, idem ďalej a potom po nejakých 1000 výškových metroch tá bolesť začala byť silnejšia. A tam som už prišiel na tú realitu, a fakt akože chcel som ísť ďalej, hlava išla ďalej, vtedy som vládal. Teraz neviem, či by som to zvládol celé, neviem, či by som nevyhorel po 4000 výškových metroch alebo 5000, alebo jednoducho nešlo o to, že či by som to zvládol, ale išlo o to, že chcel som ísť ďalej. Lenže po tej 1000 zhruba ma to až tak začalo boleť, že pri každej otočke tej kluky, pri každom zašlape do pedála, to bola taká bolesť, že mi to až vystreľovalo do stehna a vravím si, že toto sa neoplatí proste to riskovať, že si neviem čo, privodím nejaké proste brutálne zranenie, keď sa tým aj cyklistikou živím. Takže v žiadnom prípade, potom som to otočil, dal som ešte nejaké zjazdy, nejaké trailíky, otočil som sa dole a bohužiaľ, proste zavolal som Maťovi, našťastie prišiel po mňa. Už som bol v takých situáciách, že som musel šlapať napríklad iba pravou nohou, lebo tak ma to bolelo pri zjazdoch, čo sa mi nikdy doteraz nestalo. Ma aj ľavá noha bolela, aj keď pravá je moja primárna. Ale neberiem to teraz celé ako nejakú výhovorku, neberiem to teraz, že som to nedal a možno ti to aj príde tak z videa, že Tomáš sa hrá na XCčkara, skúsi Salcku, najťažší maratón pomaly, alebo neviem, ale že hneď si dá takúto výzvu. Mňa to baví. Ja som proste takýto, mňa baví si dať takúto výzvu a teraz som si nepovedal, že nedal som to a hold proste idem naspäť niečo alebo proste kašľam na celé XCčko. Nie, mňa to baví. Baví ma to, že celý deň som na bajku, tie výhľady, keď si videl proste to, že tam svietilo slnko, keď si videl to, že alebo teda ja som videl na ľadovec a tak ďalej, akože bolo to brutál, 6 hodín ráno, východ slnka, akože paráda. Na druhej strane ale ma to extrémne namotivovalo. Aj s Maťom sme sa bavili, že normálne som ho videl vtedy, potom, alebo teda ako došiel po mňa a vravím, že o rok ideme znovu. No, že hej, že nie je to o tom teraz, že som to nedal, alebo nie je to o tom, že som preto všetko robil, nevyšlo to. Možno by som to nedal, aj keby tá šľacha bola v pohode. Ale ide o to, že presne toto je tá motivácia, že pôjdeme o rok znovu, užijeme si to, brutálny deň, musíme to mať v hlave, trénovať na to, snažiť sa, zdravo sa stravovať a tak ďalej. A ja si myslím, že to jedenkrát, čo pôjdeme, aspoň, že by to mohlo vydať. Je to pre mňa radosť, ale na druhej strane ma to extrémne mrzí, lebo veľa som do toho investoval, aj času, úsilia, peňazí, aj videá som o tom točil, čo teraz môže vyzerať, že som to skúsil, neviem čo, odflakol som to. Najlepšie boli komentáre, že nestavil by som na teba ani 20 centov, podľa mňa to dáš, že Maťo, nestavil by som ani 20 centov na teba, nedáš to a tak ďalej. Mne je to úplne jedno, je to môj svet, je to môj život, proste ja si pôjdem, čo ja chcem, dokumentujem to aj pre seba, aj pre teba, pokiaľ ťa to baví, ja som z toho veľmi rád, ale teraz nejaké komentáre negatívne, mňa to absolútne nedemotivuje, práve naopak som ešte hovoril, že posúva ma to ďalej a proste tie preteky pôjdem na budúce alebo možno nejaké iné, veľmi ma to baví. Chcem ti ale ešte povedať niečo k výbave, aj si to videl na začiatku videa.
Takže ako som sa nakoniec rozhodol, lebo to počasie bolo, že chvíľu malo padnúť 12 mm, potom boli iba 4 mm, nakoniec to vyšlo, že 6 mm a vlastne koľko som celkovo najazdil, kedy som skončil. Takže prvá vec, ako som sa rozhodol, nakoniec som si nebral vestu, zobral som si iba nepremokavú bundu, ktorú mám takto vzadu vlastne v kapsičke. Tie kapsičky som si kúpil ešte tesne predtým, ako som išiel na sádzku, lebo som si tak uvedomoval, že vlastne do vačkov to úplne všetko asi nedám a je dobré mať to aj po ruke. To znamená, že túto vpredu na ráme mám asi 8, alebo mal som teda 8 tyčiniek a vzadu som mal bundu, alebo mám bundu, tuším, že multikľúč a taktiež aj knoty. Prilepenú mám CO2 na ráme. Vestu som si nedal, dobre som sa rozhodol, mal som nachystané ešte dlhoprstové rukavice, alebo teda normálne, klasické, veľké rukavice, ktoré sú určené do drsnejších podmienok. To znamená, že keby náhodou fakt pršalo, ale zvolil som si to tak, že som mal vlastne iba návleky na ruky, ktoré som mal o 5 ráno na štarte a potom po asi 20 minútach, pol hodine som si ich dal dole. Takže tie som si taktiež nemusel brať so sebou, bundu som mal pre istotu a takto som bol nachystaný. Bol som v tom, že na tie zjazdy si budem dávať bundu, ale ako náhle som pozeral, že bundu si nikto nedáva, tak som si nedal ani ja bundu a absolútne to netrebalo, lebo tie zjazdy neboli nejaké studené, hlásili, alebo ráno od tej nejakej 4:30 bolo 18 stupňov, takže všetko to bolo OK, nemusel som zastavovať, vyberať si bundu, dávať si ju na seba, možno tá vesta by bola v tomto lepšia, keby som ju mal celý čas na sebe, ale ako som vravil, to rozhodnutie bolo dobré. Čo sa týka výživy a celkovo stravovania sa na takomto výjazde, tak vlastne kombinoval som gély, tyčinky od endorfínu. Tie tyčinky vlastne som mal takto v tej kapsičke, 8 tyčiniek, takže to som kombinoval. Taktiež vlastne vzadu vo vreckách som mal iba gély. A ešte som tam mal vlastne nejakú tortilu s banánom a podobné záležitosti. Takéto gély som tam mal vzadu. A ide o to vlastne, že na občerstvovačke som vždy iba zastal, doplnil som si jonťák, kolu som si dal, alebo vodu, hej, ako kedy. Dal som si nejaký banán, melón a išiel som ďalej. Tú stravu alebo výživu som doplňal z môjho pohľadu veľmi dobre, fakt sa mi dobre išlo. Jediná vec, čo ma zastavila, bola tá šlacha. Teraz ešte raz hovorím, neviem, či by som to dal ďalej. Možno nie, možno áno, to je jedno. Určite by som z toho mal lepší zážitok, keby som nezastavil, ale bohužiaľ aj o tom to je cyklistika. Som extrémne rád, že som do toho išiel s Maťom, lebo fakt akože taký deň na bajku, aj keď to trvalo iba, 2-3 hodiny, a musel som to ukončiť, tak to nezažijem u nás doma, pretože tie kopce sú tu ozaj veľké, hneď na začiatku 1000 výškových metrov a ja som to stopol vlastne po 40. kilometri cca, prešiel som ešte cez časový limit a po nejakých 1500 výškových metrov. Čo sa týka zjazdov, tak nikdy som nezasadol z bicykla, ale na jednom mieste bol taký trailík dole kopcom, kamene, ktoré boli vlastne oslíznuté, bolo tam také blato a strašne tam tancovalo to predné koleso, takže tam som si musel extrémne dávať pozor a na hardtaili je to, povedal by som, že úplne, ale úplne v poriadku. Na záver by som povedal ešte, že ma to mrzí, ale aj o tom toto je, že musím si dať tú nohu dokopy. Možno je to nejaký väčší problém, možno to nie je väčší problém, možno ma to naučí. Teraz ma to naučilo, že nič mi to nedaruje zadarmo, keď tomu nedám čas tej regenerácii, tomu, že som sa dal dokopy. Jednoducho proste, bohužiaľ, tak to je, treba to rešpektovať. A keby som to iba tak dostal zadarmo, tak o čom by to bolo? Práve tieto neúspechy, tieto výzvy, to, že to nevydalo, tak teraz si povieme, že budúci rok sem prídeme a dáme to, akože pokúsime sa o to opäť. A to prostredie, všetko, počasie, ľudia, atmosféra, to je nenahraditeľné. Napíš mi dole do komentu, čo si o tom myslíš, či sa na to máme namotivovať aj budúci rok, alebo máme skúsiť niečo iné. Samozrejme sa na to pripravím poctivejšie určite ako tento rok a budem sa snažiť byť čo najviac fit. Napíš mi to dole do komentu, ak máš nejaké otázky, kľudne sa ma opýtaj a my sa vidíme v ďalšom videu. Čauko.